Už tento piatok sa poslanci stretnú na riadnom zasadaní mestského zastupiteľstva. Po roku sa všetci uvidia pri rokovaní naživo, keďže zasadnutie sa uskutoční vo veľkej zasadačke mestského úradu. Po sprísnení pandemických opatrení v roku 2020 sa rokovania odohrávali prostredníctvom online priestoru. 11. júna to už bude tak, ako bývalo zvykom. Poslanci zasadnú z očí v oči do lavíc. Primátor mesta zvolal tretie plánované zasadnutie mestského zastupiteľstva v Poprade na 11. jún. V programe zasadania by mal vystúpiť generálny riaditeľ Slovenskej pošty k rušeniu pobočiek, ktoré sa dotklo aj mesta Poprad. V bode hospodárenia nakladanie s majetkom je pripravených zatiaľ 34 bodov. Poslanci budú rozhodovať aj o nájme a prenájme priestorov pre Slovenský Červený kríž a tenisový mestský športový klub. V programe je aj všeobecne záväzné nariadenie o určení výšky príspevku na čiastok točnú úhradu nákladov a výšky príspevku na režijné náklady v školských jedálniach. Podľa návrhu bude zákonný zástupca dieťaťa a žiaka prispievať paušálne čiastkou 2 eurá na stravníka mesačne. Výška poplatku za obed sa v návrhu všeobecne záväzného nariadenia hýbe v závislosti od veku stravníka a jeho situácie od 7 centov po euro 66 centov za stravovací deň. Poslanci budú rokovať podľa programu aj o prenájmoch priestorov pre mládežnícke športové kluby, centrum voľného času a základnú umeleckú školu. Mestské zastupiteľstvo bude oboznámené s vyhodnotením komunitného plánu sociálnych služieb za rok 2020 a komunitným plánom na najbližších 10 rokov. Zároveň sa poslanci budú zaoberať všeobecne záväzným nariadením o úhradách za poskytovanie sociálnych služieb v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Poprad. Návrh nariadenia má reagovať na zabezpečenie udržateľnosti a dostupnosti sociálnych služieb z dôvodu zvýšenia dopytu po týchto službách a zvýšenia ich nákladovosti. Zmeny budú mestskí zastupitelia prejednávať aj v oblasti nakladania s komunálnym odpadom a drobnými stavebnými odpadmi. Účelom navrhovaného všeobecne záväzného nariadenia je zavedenie triedeného zberu biologicky rozložiteľného kuchynského odpadu z domácnosti a zavedenie školského zberu, ako aj určenie podmienok prideľovania zberných nádob. Na záver zasadnutia sa vyjadrí hlavný kontrolór k záverečnému účtu mesta za rok 2020 a poslanci budú môcť využiť možnosť interpelácií. Aj tentokrát vám zo zasadnutia pripravíme priamy prenos, ktorý začína v piatok o 8:00 dopoludnia.